piatok sa môžeš tešiť na najväčšiu akciu tohto leta tu na moteli Kamenec, Ibiza Party 2013. Ja som DJ Elko, vedľa mňa DJ Conspy. DJ Conspy, na čo sa tam môžeme tešiť? Môžeme sa tešiť na 20 DJov, ktorí budú hrať počas večera na 4 stageoch. Budete tam čakať 200 tón piesku, 2,5 metrové palmy, budú tam sexy hostesky, takže nezabudni. Party leta, motel Kamenec, Ibiza Party. Vidíme sa. We'll be right back.